Upozornenie. Tento obsah je len vytvorený fanúšikom. Stávam. Spracam sa z postele. Aha, a tu je ten môj stati. Čau, kamoš. Krásny deň čaká na mňa. Padám z okna a tu je nový. Ježišmaria, bože, tie stereotypy najelujú ma. A tu si v poriadku. Pat a mat. Vypali sme si vec, ktorú ťa čaká a to bude o sáňoch, len uvidíte na novej epizóde. Sánky. Tam tá Ria je zima, jak v prdeli, aha. Ty bystil tam. No, konečne ráno. Tuto spolužijem tie zápalky od Petra Kapkého. No a konečne domov. Čaká ma. No, a teraz mám krásny snežník. A idem si čítať z noviny. Dám si túto pitku. Jež, 30 rokov absolvujem ten študent. Nejaké sáne tu. Wow, to sáne má už od 15. storočia, len od Miloša tí Tatári konečne ubrali 20 ročia, ale on si dobral pitka. Není to možný, ale je to úžasné, idem zobrať si sáne. No, tak dáme tieto vecičky. To zoberiem ten stolík, ktorý som ukradol od 20. storočia, môže byť. No, tu som upravili všetky vecky, trickaj. Miloša Zelama urežeme. 30 rokov to obklopeme, môže byť. To sa smeje z toho, jak to vypadá. Mám tam aj motor vypravený, jak dole tam. Už aj tady čakám s tým. No, už si tady? Ideme. Čakáme 20 ročie. Ježišmaria, s Milošom si ideme dať pivko. Tam si. No, dáme. Jej, čakám na to, jak bramín. No, tu si, bože, konečne, aspoň máš krásne. Upozri sa tam Mount Everest. Tam si pripral svoje sáne, ty kokso. No, padamada je to, skúsme to. Dáš sú preceky od 24. Ježiš, ten čo je? Je ten motor strašný slabý. Nie len, že by ho moc zbil. Poď už, konečne jedna raketa. Ahoj, no čau ty retard. No tu si, konečne ťa idem dobiehať, ty pad. Nie, ja som myslel, teba ty pad. No čau, ty bosťo. No teraz ťa ideme odkopať. Ojojoj, kamene. Ježišmaria. Kurz! Ježiš, teraz som už zretardovaný jak nič. Bože môj, mám rozbité sane jak Arga mám. Arapamba, malabamba, skončili sme v ratatante jak Arba. No. Čakáme nového pána. To je ukradol na peniaze a musíme sa s neho pomstiť len kvôli tomu, že odsadilo miesto. Ale čo si. No. Tak. No, teraz ideme. Mám tu pokrm od Petra Kapka. No, teraz ho opálim jak nič. No, na ťa svieti jak Arab. A teraz spravíme toto. No dobre, pad. Aspoň treba aj zvýšiť tvoju manderazíciu. Padáda je to. No, teraz idem pripraviť tie kopky. Ježiš, to čakalo dávno, jak som ma tak neznamená. Tu som, ty pad. Ty čo sa aerobinuješ jak Arba? Z takýchto alibiznisov počkáme na nového parpa. To ty štítny filizník. Tak ti ideme ukázať. No, moja žopa. Bože môj. No, tak. Udite sa, to z Germany, toto čo je za koleso? Jaký športový arzenál, alebo neviem čo. German a United Status? Neviem ani ja, ale počkej. You good vibe? OK, no good vibe. Takže čakám na to. Hej, I go fuck no babe. No, tak to môže vypadať. Tuto treba spraviť montáž pre tvoju budelinu, takže áno. No, do fresa. I be fuck. Nevadí, ale jo.
No, tuto ti opravíme Ninja, poď sem baby, je to Minjo teď a tady, ideme hotel 4 hviezdy na pokoji, je mi 2, ha, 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 ha. Klopeme, masírujeme moju Minju jak Arsenal. No, piesňa sa nám páčila, máme Ergobab a konečne vypadá v poriadku. Sáň jak Arba. Počúvaj, Arbu musíme potrestať za to, že nám zobrala paga. Musíme potrestať Arbu za to, že nám ukradla peniaze. No dobre. Ach, prestaň pád už. Ja tu tlačím jak Arba. Ale prestaň mať, len si robíš zo mňa srandu. To len neznamená pád, že mi ukradneš peňažka a potom hobhnem tvoju papuku. Ale prestaň pád, len máš alizáciu. Ale prestaň, ty už robíš si aj zo mňa debila. No, bože môj. Beník, šopa, ja sa už chcem udusiť, ani neviem čo už. Čo? Ježmaria, počkaj, idem ti pomôcť. Môžeš ma poprosiť, prečo si takýto fucking? No prepač, ale nejsem Arsenal. No. Ach, prestaň mať. Ja som tlačený jak Arsenal, ale ty si tu jebeluješ ako Arbeka. No, skúsim spraviť túto Arsenálku jak Arab. No, skúsme spraviť pížniš, ale nemám ani. Oh no, počkaj! Jeminko, to ja som sa rozbil. Help! Nie! Help! Jeminko, to ty čo si ty? Či ma... Help! Aj! My sme obidvaja, ale pozrieme. Ježišmaja, to bolo čestnotné. No, áno, toto bude problém. Počkať. Aspoň lietame jak vzducholoď. Nie je to iba, že ten Algup. Ale prestaň, Mat. Len máš srandy jak Arga. No prestaň, Pat. Už si zo mňa robíš sa aj debila, keď je to už 5 rokov, čo som ťa uviezol jak Arba. A ty si tu koprieš ako príp. Hej, Mat, ja nič nevidím. Ale premilujú, už sme tu dole. Veď tvoje steny. Ale to nie je stena, to je Mount Everest. Veď z Nepálu teraz sme v Antarktíde, alebo neviem čo. No teraz čakáme terorizovaného dieťa. Ale padá Mat. A je to! Vyrobený production v roku 2025. Ja, jaký krásny je. Kúpil som nábytok z IKEA. Upa. To čo je? Ty čo tam máš? Áno, ty čo tu je? Mám tu krabičky, nábytok z IKEA. Veď to je skôr z Lidl, more. Čo tam robíš? To je zderka, ideme prerábať. Mária, škoda, že to je lesnejšie. Tak, možno toto nebude to čo je za ohnisko, to vôbec nie je ohnisko. Ani nehreje, pretože je to len taká hlbotina. Tak, teraz si ideme zobrať krabice, tieto z IKEA, a teraz si ideme ich dať. Tak, teraz tam sem.
Tak, teraz zoberieme takéto pukotiny. Zoberiem si. No to čo robíš? La. Toto dáme ďalšie. To čo spravím? Tak skúsim. Ležíš! Joj, to bolo dobrý kom. A kde je? A kde mám ty kokso? Počkaj. Ježiš, ak spadol do dverí, ja sa zjebem. No tu si, jupi, nosne sme sa posrali, či čo? Tak, zoberieme balík a ideme ho dať patovi. Sebe. Počkaj, prečo nedá sa? Haló, to čo tam robíš? Počkaj. Asi takto by to malo byť, ale... Nevadí, už ideme. To čo spravil s tým nábytkom? To stalo 20 eur. Tak, zober si ďalšie. Ňam. Počkaj, ja by som aj mohol pomôcť. Počkaj. Tak, zoberiem si ďalší nábytok. Bum. Ďalšie krabice. Tieto ďalšie. Au! Mária! To čo si spravil? Ježišmaria. No prečo nedá sa? Bro, počkaj. Dobre, mám to. Tak a ešte posledný balík. Tak to je debil, ja sa posrel len už od nich. To čo tam robí, ty kokos? Počkaj, idem za ním. Počkaj. Čo to je? Ježišmaria, ty čo si spravil s tým nábytkom? Jo, čo je? Prečo? Čo? Čo je? To je ten nábytok z Lidl. Poď. Počkaj. Ježišmaria, počkaj, ja ti pomôžem. Čau. Ahoj, ja som si kúpil nábytok z Ikei. Teraz sa tu takto krépele zviekaš. No, ja som si kúpil taký balík z Lidl, lebo povedzme si, to som všetko kúpil z Ikei. Ty si skôr to kúpil z Lidl. Tak, a teraz budeme musieť... Ja to idem vyberať, som zvedavý, čo to bude. Počkaj, tu si dáme všetky tieto placky. Tak, dáme všetko sem. Môj nový nábytok bude úžasný. To ti aj verím, pán, budeš mať dobrý nábytok, ešte lepší než môj. Ty tam nesíš, jak keby si bola Formula 1. No teraz vidím, ako je, že to práve je tak dobre. To je v pohode, len... Počkaj, a kde mám ten lístok na nábytok? Počkaj. Počkaj. A niekde nie je ten list? No tak to neviem. Veď tu si ho mal ty. Tak fakt neviem. Počkaj. A poď. Počkaj. Ja tu máš ho na vreci. Ježiš, ty blázne. Ty si prečo tam dal? No, ukážem ti, ako to vypadá. No, práve takto má to vypadať. To bude trošku ťažké, povedzme si. Tam musia soliviť, alebo nábytok a ideme na to nazvať. Na to pracovať. Samozrejme, dáme všetko. Teraz začneme asi stoličkami. Podľa toho treba takto mať. A teraz mám si to tak, počkaj. A nie, to je malé. A ako má? No počkaj, toto. Ježiš, ale to je veľké, jak svinia. Počkaj, ja dám tento. Ale dojči, ten nie je dobrý. Ježišmaria. Ježišmaria. Počkaj. Tak. To prečo nejde? Tak, bum. A dáme sem. Tam. No, a čo povieme na to? To vypadá ako rúžovisko. Všetko sme zničili, ty kokos. No ty si geniál. Ticho buď. Pozri sa, aspoň máme niečo také. Môžeme si tam spraviť ohníček. Jo, dobrý nápad. Počkaj, ja si zoberiem. A toto je taká hračka, to čo je tu ani mne? Počkaj, ja musím
Daj tam ohne. No, a teraz čo spravíme? Treba dať oheň seň. Maja, a tu? To je dobrý nápad, počkaj, tu spravíme toto. Tak, donesiem takéto veci a budeme mať krásny, no legendárny ohnisko. Tak to myslíš, že to bude akože kúriť to? Áno, neviem ako sa to volá, ale viem to, čo to je. Dáme sem dreva, bum. Som zvedavý, lebo budeme žrať, jak svine. Tak, teraz ide svetlo, môžeme teraz si dať tie svoje krehké vajca. Tak, a môžeme papkať. No a vidím, že ten Care tam perfektne horí. To povedzme si, Mat. Napríklad, ja ten nábytok som mal z Ikei. Nie, ty si mal z Lidlu, pap. Vyrobený Production v roku 2026. A samozrejme som vydal novú skladbu Loyalty na druhom kanáli DJ Ených, takže si ho mrknite hneď a hneď. A chcel by som vám povedať, že ďalšie diely budete vidieť v tomto kanáli. Dobre, čau. A nevedel som, že je to posledná séria, keďže je to za 1970. Dobre, čaute.